Kolegyne, kolegovia, vítajte pri našom ďalšom edukatívnom videu zameranom na erektor spine plain block. Čo to vlastne je? Podstatou tohto bloku je vstreknúť anestetikum pod sval, ktorý sa volá erektor spine, oddeliť ho od transverzálnych výbežkov a blokovať tým segmentálne nervy, či už hrudné alebo lumbálne. Závisí to od toho, čo konkrétne sa pícha. Poloha. Toto je pre mňa moja najobľúbenejšia poloha, kde stojím nad pacientom, pacient je v leže. Ak niekto preferuje polohu v sede alebo polohu na boku pacienta, nemám s tým žiaden problém. Uvidíte sami, čo vám najviac vyhovuje. Čo sa týka pozície ihly, či môžete si vybrať, ako to chcete robiť, či budete píchať z hora nadol alebo z dola nahor. V zásade to je jedno. Ak to robíte u uspatého pacienta, príklad na našom pracovisku, picháme túto blokádu príklad v lumbálnej oblasti na operácie bedrovej chrbtice, nejaké fúzie, tak tam je pacient v celkovej anestéze už otočený na bruchu. Ale napríklad sú operácie ako mastektómie, ktoré sa robia u nás takisto, a musíme ich urobiť predoperačne, tak pacient je privedomý a leží takto. Čiže vtedy, aby ich to nebolelo, lebo niekedy to vie bolieť, podávame analgézu, sufentál, esketamín, dormikum, podľa toho, čo vám vyhovuje a na čo ste zvyknutí. Aby vaša erektor spine plain blokáda bola úspešná, musíte byť presný, dávať to na presné miesto, kde chcete mať tú blokádu. Ako to urobiť? Sú na to 3 spôsoby. Prvým spôsobom je, že nájdete prvé rebro a odrátavate smerom nadol. Čiže vymatám si prstom, kde je kľúčna kosť, priložím sondu, pozerám sa na obrazovku, vidím prvé rebro, takto, aby sme išli dole a postupujem nadol a podľa obrazovky si rátam prvé, druhé, tretie, tu sa mi nachádza štvrté. Príklad, kebyže chcem robiť erektor spine plain blokádu na 4., tak to pichnem tu. Druhou možnosťou, ako rátať presne, je nájsť si naopak 12. rebro. Vymatám si u niektorých pacientov je krásne matateľné. Keď nie, tak jednoducho dám sondu. Snažím sa nájsť takto laterálne rebro 12. A postupne sa posúvam, rátam 12, 11, 10, 9 a podobne. Treťou možnosťou je ale v lumbálnej oblasti. Na to by som si ale zvolil konvexnú sondu, pretože tam už sa dívame hlboko. A nájdem si metódou, ktorá sa volá parasagittal oblique view. Toto je sagitálna čiara. Parasagitál je tento pohľad z boku, či už z tejto strany, alebo z tejto. Ja preferujem túto. A nájdem si presne obraz, kde je sakrum, ako rovná čiara na ultrazvukovom obraze. A potom sa tam nachádza medzera a tá medzera je práve L5S1 medzera. A z tohoto miesta si vyrátam presne, kde chcem pichnúť erektor spine plain block. To je tretí spôsob. Základné pohyby sondov, ktoré budeme robiť, sú teda kraniálne alebo kaudálne a potom laterálne a mediálne. Tieto pohyby sú dôležité aj na to, že keď budete mať ideálny obraz a nevidíte ihlu v ideálnom obraze, musíte sa ako keby posunúť, keď máte v pacientovi, zanechať ideálny obraz a posunúť sa nad ihlu a vtedy si uvedomíte, či je mediálne od ideálneho obrazu alebo naopak laterálne. Čiže jednoduchým slidingom si identifikujete, kde je ihla. Preto mám túto polohu tak rád, lebo ja to zhora vidím prям dokonale. Preto stojím a som nad pacientom. Poďme na ultrazvukový obraz. Ako som hovoril, začíname od kľúčnej kosti, ktorá je tu. Posúvame sa kaudálnejšie. Tu má Michal brachiálny plex. Prvé rebro nám vykukne, tu. A máme prvé rebro a posúvame sa ďalej kaudálne. Ale musíme byť mediálne od lopatky, pretože lopatka vám to zastrie. Čiže prvé rebro,
druhé rebro. Radíme stále kaudálne. To je tretie rebro. A naše želané štvrté rebro. V tejto oblasti sa nachádza trikolora. Je tu trapéz, je tu musculy rhomboidei a tu sa nám nachádza v poslednej vrstve erector spinae. Čiže máme krásnu trikoloru a keď sa pozrieme, že čo je medzi tými rebrami, tak to sú medzirebrové svaly a tu sa hýbe pleura. Michal dýcha, takže vidíme svietiacu pleuru. Druhý spôsob, ako som vravel, je nájsť si 12. rebro a rátať smerom nahor. Tentokrát používam konvexnú sondu, ľahšie sa to hľadá a ideme hore. Čiže najprv si identifikujeme tuto nič a zrazu prvé, čo príde, je 12. rebro, 11. Idem hore, stále idem kraniálne. 10. 9. a tak ďalej. Odporúčam, keď si chcete presne znázorniť, kde ste, dajte si pri sonde značku perom alebo markerom, na ktoré rebro sa konkrétne dívate. Keď už pôjdete na čisto, sterilne, oceníte, že kde presne treba priložiť sondu podľa tohto vášho znaku na pacientovi. Posledný spôsob, ktorým sa dá nájsť presný priestor, najmä teda v lumbálnej oblasti, je L51 priestor v parasagittal oblique view. Takže prvá otázka je, kde je sakrum. Sakrum nájdete takto dole ako rovnú čiaru a tu už vyzerá to ako 5, 4 a môžete rátať. Hej? Čiže tu máme sakrum, priestor medzi tým 5., 4., posúvam sa, kraniálne, 3. Len dodávam, že erector spinae plain block v tejto oblasti vyzerá naozaj ako takýto krásny tmavý sval. Keď toto uvidíte, dívate sa na ESPčko. Nachádzam sa teda na 4. rebre. Viem to preto, lebo má takýto oblúčikový tvar. Medzi tým vidíme pleuru. Michal dýcha a nad ním spomínaná trikolora. Posúvam sa teraz mediálne a budem sledovať, ako sa mi rebro zmení na transverzálny výbežok, čo uvidíme, že táto čiara sa zmení na úplne rovnú. Tak idem mediálne. Šup a je tu. Tu. Ešte raz idem laterálne. Rebro. Transverzálne výbežky kryjú rebra vždy zo spodu, takže je normálne, že ho zrazu uvidíme tu. Toto je vaša ideálna poloha. S ihlou sa prichádza, či už z hora prichádzate sem, alebo z dola sem. Zabodnite sa do periostu a úkos ihly, ktorý sme spomínali v predošlých videách, si tentokrát otočíte od sondy. Čiže ten úkos vám bude smerovať smerom nadol, nie smerom k sonde. Je to dosť kľúčové. Túto techniku využívam prakticky pri všetkých blokádach, kde treba oddeliť sval od kosti, napríklad pain blokáde sa to dá využiť takisto. Podáte lokálne anestetikum a musí sa vám šíriť oboma smermi, dvíhať sval hore a šíri sa oboma smermi. Keď prestanete podávať, ten sval automaticky padá dole. To je úspešný erector spinae plain block. Na našom pracovisku na túto blokádu používame vždy 0,25% koncentráciu chirokínu s adrenalínom, pretože je to plain blokáda. Dobre pichnutý erector spinae plain block stačí 20 ml na stranu. Napríklad, keď chcete robiť mastektomia a treba robiť hrudné SPčko, tak prsníky sú inervované T2, T6 a na schvál si vyberám T3 a T5 polohu, aby som mal rovnomerné rozdelenie. A v zásade to robím tak, že 7 ml podám sem na T3, 7 ml podám sem na T5 a niekde tuto medzi ešte podám zvyšné anestetikum, čo 7 ml, alebo koľko 6 to vychádza. Je to kvôli tomu, že vlastne sem, keď podáte anestetikum medzi dva transverzálne výbežky, volá sa to ako keby intertransvers proces blokáda a zvyšuje vám to analgetickú účinnosť ESPčka. Čiže rozumne si rozkalkulujte,
a nepodávajte to na jednu plochu, rozdielte si to na viac. Tak, nachádzame sa v lumbálnej oblasti, kde je to SPčko pýchanie trošku ťažšie. Vždy tam používam konvexnú sondu, lebo to býva hlbšie a neuvidíte to tak dobre ako hrudná. Hrudná je oveľa ľahšia. Čo je tiež rozdielom oproti hrudnej oblasti je, že keď sa dám išiel som mediálne na trňové výbežky a teraz sa budem hýbať laterálne. Najprv tu máme takéto laminy s priestormi. Toto je krásne, sa dá využiť na neuraxiálne blokády, pretože tu vidíme posterior-anterior komplex. Idem ďalej laterálne, už sa laminy spájajú a začína sa mi tu tvoriť transverzálne výbežky. Hej? Tu. Ak vidíte tento obraz, je to úplne nádhera. A teraz kde podať lokálne anestetikum? Dobrou praxou je proste naozaj buď z hora alebo z dola zabodnúť sa do transverzálneho výbežku, otočiť úkos smerom ku kosti, teda od sondy a podať lokálne anestetikum. Absolútne nemá význam nejak riešiť, kam sa to šíri alebo kde sa to šíri. Jednoducho naozaj sa skúsiť pretlačiť to. Väčšinou to vidíte ako také nejaké šírenie, po prípade takto. Sedí to dobre. A ako som spomenul predtým, ak vidíte takto tmavý sval, to je erector spine sval. Takže toto je ideálny obraz a skrátka podajte to na výbežok. A takisto si to môžete rozdeliť. Príklad idú robiť tlivko L1, L5, tak si vyberiem L2 a L4, aby som to mal rovnomerne rozdelené 10 a 10, zase 20 na stranu. Sú pracoviská, ktoré dávajú aj 30 ml na stranu, v zásade s tým nemám problém, len si musíte vyrátať maximálnu dávku a ak nesedí maximálna dávka, tak si znižte koncentráciu z 0,25 na 0,2. Analgeticky to sedí podobne. Posledná veta, tak ako pri každej blokáde, dodržujte súdnosť pacienta, majte ho zakrytého, nemajte ho odhaleného, je to alfa omega periférnych nervových blokád. Ďakujem.